Teraz ale by som chcel dať slovo odborníkovi z celkom iného súdka, absolútne aktuálneho, a to je pán profesor William Fischer, ktorý je v našej skupine jedným z tých, ktorých sa zaoberajú rezortnými témami, v tomto prípade horúcou témou zdravotníctva. Poprosím ho, aby povedal pár slov, prečo vidí dôvod svojho vstupu na túto kandidátku. Dobrý deň. Ten dôvod je úplne jasný. Zdravotníctvo ide trošku dolu kopcom. Ja vám poviem konkrétne čísla, som chirurg, ja mám rád, keď sa povie na rovinu. 20% nemocníc na Slovensku je starších ako 50 rokov. Viac ako 40% nemocníc má 10 až 30 rokov. A iba niečo cez 10% nemocníc je aktuálne postavených v poslednej dekáde. Treba tú liečbu z tej nemocnice skôr aj z ekonomických dôvodov dostať viac do ambulantnej polohy. Potom je tu jedna veľmi vážna disciplína, a to sú srdcovo-cievne ochorenia. Na Slovensku zomiera 55% ľudí na srdcovo-cievne ochorenia. Zo širokej škály odborníkov by som si dovolil pre túto chvíľu ešte poprosiť ďalšieho z kandidátov, pána Sedmáka, ktorý je odborníkom na oblasť, ktorú vlastne na Slovensku zanedbávame snad najviac. Jednak vyrovnávanie medziregionálnych rozdielov, a tomu sa povie rozvoj vidieka. V tomto odvetví pracujem od roku 1992, čiže v odvetví poľnohospodárstva a rozvoja vidieka. Keď ma pán predseda Janko Budaj oslovil, či by som neprijal ponuku odborného poradcu v oblasti poľnohospodárstva a rozvoja vidieka, tak priznám sa vám, že som veľmi dlho nerozmýšľal, pretože nielen v názve strany Zmena z dola, ale v osobe Jana Budaja vidím človeka, ktorý je pripravený robiť zmeny a už jednu takú veľkú zmenu aj v živote urobil, takže je garantom, že zmeny, ktoré sú pripravené v tomto odvetví, bude podporovať a v prípade úspechu dokážeme aj realizovať. Na záver ešte poprosím pána Vladimíra Ondruša, ktorého som už spomínal, aby sa k vám prihovoril niekoľkými vetami. Nech sa páči. Rád by som práve dnes pripomenul slova Václava Havla. Ľahostajnosť k druhým a ľahostajnosť k osudu celku je práve tým, čo otvára dvere zlu. Ja sa preto po celé roky angažoval v politickom dianí, od ochranárov pred novembrom cez koordinačný výbor VPN v novembri, vládne a parlamentné funkcie, aj činnosť v samospráve v komunálnej politike, aj v publicistike. Parlamentné strany zlyhali v spravovaní štátu. Minulá vládna koalícia bezúznou korupciou a rozkrádaním verejného majetku, dnešná vládna koalícia uprednostňovaním stranických záujmov pred antikorupčným programom premiérky Ivety Radičovej, a to v čase, keď väčšina obyvateľov Slovenska zápasí o existenciu. Som však presvedčený, že ešte všetci občania Slovenska nerezignovali pred vládou partokracie a že majú inú predstavu o verejnom živote. Preto podporujem zmenu z dola.